Так что, Валентина? Ничего, все время ничего. Náčelník, dedina horí, Tokajík. Všetkých chlapov postrieľali, ženy a deti odvliekli. Dobehli sme odtiaľ. Toho som sa vždy bál. Že sa pomstia na dedinách. Так. Они сожгли тысячи деревень и поубивали миллионы людей. Už nevládzeme, náčelník. Prísvetníci do nás bijú Nemci od rána delami a tankami. Ak okamžite nedostaneme pomoc, ustúpime. Nastupujú zo všetkých strán. Od Stropkova, od Olky, Havaja a teraz už aj od Citnice. Со всех сторон оцепляет Антарское холмогорье. Все уже здесь, парень? Všetci, okrem veliteľa oddielu Strelcova. Ну, значит, я прихожу последним. Sme schopní brániť sa najviac 3-4 dní. Oni majú delostrelectvo a tanky a my iba pechotné zbrane. A keby sme sa aj dlhšie udržali, na viacej dní nemáme potraviny. Vyhľadovajú nás. И с моим отрядом тоже очень плохие дела. Здравствуй, Мартин. Витай. Какие у тебя Здорово. редкие и дорогие гости. Витай. И все командиры отрядов. Какие предложения будут у чапаевцев? Мы информировали штаб партизанского движения о нашем критическом положении. Тише. Тихо. Áno. Prebiť sa k Červenej armáde, to je pre nás jediné východisko. Nečakajme, veliteľ. Да. Мы должны немедленно мобилизовать все силы. Я предлагаю, чтобы Мартин принял команду над всем объединением. Согласны, командиры? Согласны. Ďakujem vám za dôveru, súdruhovia. Pôjdeme všetci spoločne. Presun k frontovej línii začneme zajtra. Dovtedy sa musia vaše oddiely presunúť sem, na základňu. Menšie skupiny nech zdržiavajú nemecký postup. Фронт находится в 25 километрах от нас. Мы должны пробиться. Это будет трудно. Но должны. Ľuďom z obce povedzte, aby sa pred Nemcami ukryli v horách. Hovoril si, že to dokážeme, veliteľ. Ну, начальник, принимай команду. Тебе здесь знаком каждый камень. Ale uvedomuješ si, čo znamená tých 25 kilometrov. Zima je krutá. Všade plno snehu. Nemci nám budú neustále v petách. Bojím sa, že to všetci nevydržia. Люди устали, это правда. Но решимость партизан и всех самостоятельных бригад, что к нам прибыли, великая. Мы тебе доверяем.
Chlapci moji, povedzte mi, kde je Joško Jurkanin? Môj syn. Kde ho nájdem? Neviem, mamička. Na skutku neviem. A zda veliteľ, ten bol s Joškom naposledy. A neberte nič zbytočné. Iba zbrane a strelivo. Náčelník, zväzok zoradený. Зораdený. Отряд построен. Зораdený. Zoradený. Je čas. Пошли. Идите к своим отрядам. Partizáni! K poslednej bojovej úlohe! Pochodom! Vchod! Dzugoš. Dzugoš. Kde je Dzugoš? Hej, Dzugoš! Dzugoš! Fritz! Helmut! Hrdzo mich! Volal si ma, Joško? Zomieram. Cítim, že čoskoro zomriem. Prevezmi velenie. Vystrábiš sa. Uvidíš. Človek znesie ako kôň. Zase bude dobré. Boli čo? Páli. Celé brucho mi horí. Skôr ako do rána na oblík nedôjdeme. A on to nevydrží. Musíme s ním do najbližšej dediny. Najbližšie je Poruba. Asi hodina chôdze. Tam je už náš človek, Ondro Gabaj. Nie. Preboha, len nie do dediny. Nechcem. Žandári, Nemci. Upokoj sa, Joško. Musíš do dediny. To je jediné východisko inak. Povedz náčelníkovi. Povedz mu. Nech ma v dedine dlho nenechá. Neboj sa, Joško. Skoro ťa privezíme na oblík. Niekoľko nákladných aut, jedno osobné, traja dôstojníci a 21 vojakov zabitých. Jediný muž ostal nažive. Poručík Franz Berger. Kde sa to stalo? Pri Štiavniku. Viezli hlavne míny na spevnenie obrany Karpát. Nemci sú veľmi rozhorčení, pán generál. Len si predstavte, čo píše pán minister vnútra. Prosím. Na východnom Slovensku nie je partizánov, je tam len niekoľko banditov, s ktorými naše žandárstvo raz, dva urobí poriadok. Pán minister je politik. Preto musí hovoriť podľa okolností. No skutkový stav je veľmi vážny. Musíme pripraviť rozsiahle operácie. A zdale nechcete, aby sme po horách naháňali a chytali banditov? O to sa starajte vy, pán podplukovník. Vy ste tu veliteľom žandárstva. Žandárstvo robí, čo je v jeho silách. No bez vojenských jednotiek si už neporadíme. Náš minister žiada, aby vaše jednotky zasiahli... Ja podlieham ministrovi národnej obrany. Od nikoho iného rozkazy neprijímam. Máme teraz iné starosti. O krátky čas budeme mať Rusov v Karpatoch. Vstúpte. Plukovník Vermach, tu pán Schneider čaká na prijatie. Že prosím. To si vypijeme.
Pán Gabaj, Áno. Čo si želáte? musím s vami hovoriť. Prosím. Poslanie, s ktorým prichádzam za vami, si vyžaduje absolútnu diskrétnosť. Viem, že s partizánmi udržujete styky. Preto som vás prišiel požiadať, aby ste pomohli demokraticky zmýšľajúcim dôstojníkom nadviazať spojenie s partizánmi. Asi vás veľmi sklamem. S partizánmi nemám nič spoločné. Viem iba to, čo sa medzi ľuďmi povráva. Pozrite sa, pán Gabaj, chlapíka, ktorého v izbe ošetrujete, by som mohol nechať zatknúť. Aj vás, aj doktora. Som spravodajský dôstojník Slovenskej armády. Ja ale chcem, aby ste mi dôverovali. Poradte sa s vašimi priateľmi a predpoveď si prídem, povedzme, v nedeľu večer. Dobre? Prečo ten ich záujem? Čo myslíš? Snoria za členmi oblastného výboru strany alebo za našou brigádou? O komunistoch sa nezmieňoval. Je jasné, niektorým pánom dôstojníkom tečie do topánok. Front sa blíži ku Karpatom. Поосторожней. Не попадись в ловушку. Isto. Ale vo veliteľskom zbore je nemálo dôstojníkov, ktorí nemajú ľudácky režim v láske. A Hitlera to už ani nehovorím. Sám som uvažoval, či sa nedať s nimi do styku. Послушай, разведчики и офицеры chytré, как lisy. Súhlasím, opatrnosť predovšetkým, ale čo keď ten chlapík má čestné úmysly? Ak to myslia naozaj vážne, povedz im, aby ku krížu pod ostrú skalu ukryli pre nás 5 ľahkých guľometov a 2000 nábojov. Ak to splnia, môžeme sa stretnúť. Ďakujem. Ako sa má Jožko Jurkanin? Je pri ňom lekár. Ja som sa vlastne po druhý raz narodil, Julia. Len kúštik a... No. Dobrotivý pán Boh chcel, aby si žil. Franc. Tomu sa hovorí mať z pekla šťastie. Koľko sme sa vlastne nevideli? 2 mesiace, Franc. 2 mesiace si u nás nebola. Tak som ťa čakala. Aj mama. Aj otec. Prídem. Len mi sľub, že budeš pri mne. Príjma. Nože, dolejem im, pán poručík. Uvidíte, hneď budete mať lepšiu náladu. To je omšové víno. Ďakujem. Ale čo je to omšové? Takové víno nepoznám. Omšové, pán poručík. To je také, čo pijávajú len náš pán farár a ja. Nikto iný v dedine, len my dvaja. A teraz aj ja. Na vašich zásnubách, pán Franc, budeme piť iba omšové. Však, otecko. Čože omšové? Čo si bude hrdlo pána poručíka ráčiť, všetko bude. Slivovička, borovička, to bude sláva, to bude paráda. Dobré víno. Moc dobre. Ďalej. Dobrý večer. Dobrý večer. Čo ste prišli, Gabajová? Páhenku, že či by ste... Muž vás nechá prosiť. Poďte do výčapu. Vypustím vás potom prednými dverami. Mama, na vaše zdravie. Aj na vaše. Julia, na tvoju krásu. To je strašné. Tí ľudia už na skutku nevedia, čo by chceli. Najprv pýta pálenku a potom čistý liek. Čistý liek, či nemám. No, predstavte si. Čistý liek? Špiritus? Hej, špiritus. Ale potom pristala aj na pálenku. Hovorili ste, pán poručík, že vy radšej víno. Ale keby ste chceli ochutnať pálenku, prinesiem. Ne, ďakujem.
Ja ostanem pri... Ako ste hovorili? Pri Omšovom. Pri Omšovom. Víno je pre muža. Šnaps je len pre opicu. Prepáčte. Papa, bol by ste tak láskavý a išiel sa podívať za tou ženskou? Človek nikdy nevie. Prepáčte, pán poručík, ale ja som nikdy nič také nerobil. Nikdy som za nikým nesliedil. Ale papa, snad nechcete, aby som to robil ja? Ako host? Najkrajší deň chcem prežívať, do modrých ďalňat dívať. Boli. Pod našimi Tatrami. Pri tebe mňa nič neboli. Do teba len sa zaľúbi, pod našimi Tatrami. Franc. Franc. Áno, miláčik. Vieš, že budeme mať. Nevím. Ani nechcem vedieť. Franc. Pán veliteľ. Pán veliteľ, neberte ho. Stratí veľa krvi. Nechajte ho, veď umrie. Nelamentujte mi tu, Gabajová. A to mi ešte vysvetlíte, čo ten chlapík u vás robil a s pištojou. Pán veliteľ. A sa ti starý vráti, tak ho pošli, lebo si pon sami prídeme. Ja som ho neudal, Gabajová. Verte mi. Prisahám, že nie. Mne by to ani na nezišlo. To ten Nemec, čo bol u nás. Gabajová, prosím vás, verte mi. Na zem zaľahnúť! Musíme počkať, až to peklo ustane. Jurkaninová matka je tu, čo jej mám povedať? Nič. Nič jej nevral. Až sa prebijeme k Rusom. Až bude po všetkom. Sám jej porozprávam. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Zdravствуйте. Dobrý deň. Zdravствуйте. Páni, ďakujem vám, že ste prijali naše pozvanie a prišli ste. Som veliteľ prvej divízie, plukovník Markus. Zbrania a strelivo ste poslali, tak sme prišli. Chceli by sme s vami prerokovať mimoriadne závažné otázky. Prvá generál Malár, veliteľ oboch východoslovenských divízií, mi dal rozkaz, aby sme sa spolu so žandárstvom zúčastnili na prečesávaní vor. Teda na vašej likvidácii. S akciou začínam pozajtra ráno. Prosím páni, aby ste nám na mape vyznačili územie, kde nechcete, aby moji vojaci vkročili.
Alebo opustíte terajšiu vašu základňu. Povedzme to zajtra večera. A my to miesto na druhý deň prečešeme. V poriadku, presunieme sa. A druhá otázka? Chceme vám vysvetliť, do akej chúlostivej situácie nás tlačíte, keď podnikáte bojové akcie proti Nemcom a našim jednotkám. Нам нужны оружие и боеприпасы, господин полковник. А брать их можем там, где они есть. Ale tým nás nútite, aby sme podnikali proti vám odvetné. Aby som sa presne vyjadril, likvidačné akcie. A to si myslím, nechce ani jedna strana. Nemáme iné východisko. Na boj s Hitlerovcami sú pre nás zbrane životne dôležité. Ale to môže spôsobiť zásah nemeckých vojsk. My tým stratíme ich dôveru a vy ich budete mať na krku. Предлагаете какой-нибудь другой выход? Dajte nám teda potrebné zbrane vy. To nevylučujeme. Aj to by mohlo byť riešením. Páni, ďakujem vám. Dovidenia. Náčelník, je tu Gabajová. Žandári vzali Jurkanina. Teraz ho vyšetrujú, nevydrží to. Tak predsa ho udal ten spravodajský dôstojník. Nie, ten nie. Viem, kto zradil Jurkanina. Franc! Franc! Nechaj ma, prosím ťa. Keď je to pravda, keď si v tom, tak to povedz mame. Mama ti môže to poradiť, pomôcť. Ja ne. Je válka, ve válce se umíra, nerody. Nechcel si, Franc, viem. Vravel si, že až po vojne, ale Pán Boh nám chce požehnať už teraz. Pambo. Čo môže Pambo, keď ja nechcem? A jedno ti radím. Zabudni. Franc! Ja sa vám čudujem, doktor. Ste inteligent a pomáhate takým banditom. To tam nepíšte, Samek. Mojou povinnosťou bolo ošetriť raneného a nie zisťovať, kto je. To prislúcha vám, nie mne. Nepoučujte. Ja viem, čo mám robiť. Ruky hore a nehýbať sa! K stene! Rýchlo! Kde je Jurkanin? Kde je zranený partizán? Do nemocnice sme ho. Do Humenného. Bol strelený do brucha. Museli sme ho tam previesť. Bola to naša povinnosť. A vy ste kto? Ja som lekár. Myslím, že som mu Gabajov poskytol pomoc mužovi, ktorého hľadáte. Prepáčte, nevedeli sme. Dajte si dolu ruky. Idú ďalší. Choďte rýchlo na svoje miesta a robte tak, ako keby sme tu neboli. Inak vám beda. Museli sme sa vrátiť, pán veliteľ. Nevydržal. Ja som vám vravel, aby ste ho tak nemlátili. Vy psi. Na základňu s nimi pred partizánsky súd. A ty choď po Cafíka. Kde máte muža? Pošlite ho.
Čo s ním chcete, pre Boha? Kto ste? A na čo ste prišli? Zavolám žandárov. Tých môžete. Zavolajte muža okamžite. Šiel do skladu. Upratuje. Poďme. Otec! Otec! Ježišu Kriste! Pod horou sú hliadky. Je ich tam plno. Musíme ísť vyššie do kopca, tadiaľ preklezneme, ale to si žiada absolútne ticho. Zákaz hovoriť a fajčiť až do odvolania. Zákaz hovoriť a fajčiť až do odvolania. Zákaz hovoriť a fajčiť. Poďme. Poďme. Pošli, tovariši. Pošli. Poďme. Ticho. Ticho so zbraňami, ticho. Dobrý deň, páni. Dobrý deň. Zdravstvujte. Dobrý deň. Vítajte. Nedodržiavate dohodu, pán plukovník. Sľúbili ste nám zbrane, lieky. A zatiaľ ste nič neposlali. Nastali ste ťažkosti. Aké? Ako vám to vysvetliť? Niektorí dôstojníci našej prvej divízie sú proti dohode. Jednoducho sa boja, že keď vás zásobíme zbraňami, zvýšite bojovú aktivitu proti hitlerovským vojskám. To s nimi súhlasím. Lenže týl pod Karpatmi je pre Nemcov životne dôležitý. Tým by sme ich mohli donútiť, aby východné Slovensko obsadili, a to by bol škrt cez náš rozpočet. Видимо, ваши офицеры хотят ликвидировать нас, а не помогать нам. O likvidáciu rozhodne nejde. O čo teda? Len pokojne, páni. Myslím si, že do istého času by ste sa mali zdržiavať akýchkoľvek diverzných akcií proti nemeckej armáde. Záujme spoločných cieľov. Kým slovenská armáda neprevezme iniciatívu do svojich rúk. Tak teda máme čakať so založenými rukami, kým sa červená armáda krvavo prebije k nám? Poďte a presvedčte o tom našich partizánov, že takáto taktika je správna. To je vec veliteľov a nie radových bojovníkov. Omyl. Tentoraz nejde o panskú politiku. Благополучным прибытием. Здравствуйте. Здравствуйте. Товарищ Кукарелли. Vítajte. Vítam vás ešte raz u nás na Slovensku v našej brigáde. A vďaka za rádiostanicu. Radistke Valentíne želám, aby u nás našla druhý domov. За победу. Ну что ж, товарищи, разрешите мне еще раз поблагодарить вас за радушный прием. И главное, за то, что вы сами создали сильное партизанское соединение. В это трудно даже было поверить. Ну да, это уже сдача Ягова. Командование Первого Украинского фронта вызывает вас для сдачи рапорта о положении дел и боевых планах соединения. Полетите со мной. A kedy letíte späť? Послезавтра ночью.
Teda o 2 dní. To ešte stihneme. Priprav vojenské uniformy. Áno, dobre. To je absurdum, čo do mňa žiadaš, Ľudo. Plány obrany a opevnení Karpát. Veď to je vyzradenie vojenského tajomstva 1. stupňa. Viem, Milan. A uvedomujem si riziko. Ale pochop, o čo tu ide. Pomôžeš skvelej veci. A to môžeš urobiť iba ty. Ty robíš na plánoch. Šialenstvo, Ľudo. Vieš, čo by to znamenalo? Vopchať hlavu do sľučky. Viem. Tak ti to teda poviem. Pristalo u nás lietadlo Červenej armády. To je ohromná príležitosť, ako dostať plány na druhú stranu. Červená armáda sa tak dozvie, čo ju v Karpatoch bude čakať. Ale predsa plány sú v trezore. Iba pobočník veliteľa armádneho veliteľstva má od neho kľúče. Ty sa k ním dostaneš. Stačí, jak do mydla urobíš otlačky kľúčov. Dokážeš to. Ostatné zariadím ja. Ženieš ma na šibenicu, Ľudo. Ďakujem. Koľko je to? Asi metrák. Aha. Počúvaj, Ondro. A čože? Dá sa tu niekde prenocovať? Vozem je do hory neskoro. No, a čo by nie? Hoci aj v krčme. Máte tam celú sálu voľnú. Skúsime. Voz necháme u teba. Dobre, v poriadku. Hej! Môžeme u vás prenocovať? V sále. Zaplatíme. Čo je hluchá? Nemáš jazyk? Poď. Dobrý večer. Dúfam, že sem v noci Nemci nechodia. Prosím. Veliteľ, to pôjde prvý na stráž. Hoci aj ty, keď si po ruke. Vy ste veliteľ? A Vary na to nevyzerám? Ak chcete, môžete spať v mansardke. Tadiaľ tými schodami. Hore. Tu sa ti bude ležať, čo? Táto posteľ je pre veliteľa. Dobrý večer. Mierom vypadni. Rozkaz, veliteľ. No. Ja... No nič.
Vy sa bojíte. Nie. Zhasnite. Nepribližujte sa, lebo vás zastrelím. Ale, dievčatko. Nemám chuť na takéto žarty. Pištol bude moja. Nedávam ju. A teraz odíďte. Tá hračka je vám bez tak na nič. Nevidíte, že tam nie je zásobník? Au! Nechajte ma, vrátim ju, prosím vás. Pištol nie je hračka, tým sa zabíja. Potrebujem ju. Láska by ti skôr pristala. Nemci! Nemci! Rýchlo preč! Najneskôr do 5 rána ich musíme vrátiť. To nestihnem odkresliť. Musíš. Máš na to 5 hodín. Poďme, nestrácajme čas. Мартин уже не придет. Ešte je čas. Vravel, že do odletu sa určite vráti. Подождите, час-два. Это невозможно. Время обратного лета точно назначено. Иначе наш самолет будет принят за вражеский. Váňa, toto odovzdáš veliteľovi 1. ukrajinského frontu ako dar od Čapájevovcov. Sú to plány o pevnení Karpát na 100-kilometrovom úseku, ktorý majú brániť 2 východoslovenské divízie. Спасибо. Молодец. Zaľahnúť na zem! K zemi, chlapci, rýchlo! Dzugoš! Rob volačo! Ale čím týmto? Hodul má granáty! Hodul! Choď. Saša, opatrne. Teraz. Dostal si ho, Saša. Dostal. Штаб партизанского движения 1-го Украинского фронта переименовал нашу бригаду в объединение и считает нас своим боевым отрядом. Здравствуйте! Здравствуйте! Okupácia. Banskobystrický rozhlas hlásil, že nemecké vojská vtrhli na Slovensko. Vypuklo povstanie, vojaci utekajú do hôr. Mládenci, vojaci, hovorím k vám
ako váš úprimný priateľ, keď môžem radiť, tak vám volám. Vráťte sa do materských posádok, k svojim jednotkám. Na čo je nám revolúcia, mládenci? Kto nám čo robí? Treba počkať, až veci dozrejú a potom všetci za jeden povraz ťahať. Toto je najškodlivejšia výzva proti povstaniu. Rana do chrbta. Páni, musíme sa okamžite rozhodnúť. Nemecká 108. divízia vyrazila smerom k nám na Prešov. Nemci tu môžu byť každú minútu. Aké rozhodovanie? Veliteľ povstaleckej armády plukovník Golián z Banskej Bystrice mi poslal jasný rozkaz. Pripojiť sa k povstaniu. Obidve divízie. Tak sa okamžite dajme do toho. Ale našim dvom divíziám velí generál Malár. Kým sa nevráti, rozhodne nemáme nič podnikať. Musíme. Ako zástupca generála Malára vyzývam vás, veliteľov divízií, aby ste ihneď vydali svojim vojakom rozkaz k bojovej činnosti. Ale máte nejaký plán obrany? Keď sa už Nemcom máme postaviť na odpor? Pán plukovník, robte čosi. Tak vidíte. Do návratu veliteľa nič nepodnikám. Páni, za danej situácie môj pluk odlieta k Červenej armáde. Pán podplukovník. Radiogram od generála Malára. Generál Malár v Bratislave dostal od nemeckého veľvyslanca uistenie, že našich dvoch divízií sa nedotknú. Neverím. Je to priehľadný manéver, ako nás odzbrojiť. A my sa odzbrojiť nedáme. Odlietame. Pán plukovník, tu zostaňte. Tam nič nezmôžete. Ale páni, vyčkajte. Generál Malár je na ceste sem, do Prešova. Pán generál, Prešov je už na dohľad. Na letisku nevidieť ani jedno lietadlo. A zdá sa, že ani vojakov. To je jasné. Odleteli k Rusom. Hlúposť! Nie sú predsa šialenci. Nepristávam. Letíme k Rusom, pán generál. Zbláznili ste sa? Okamžite otočte lietadlo na pristátie! Ideme teda na pristátie. Len aby sme neľutovali. Len pristaňte. Mňa vyložte a vy si potom choďte s pánom Bohom. Na mňa tam dolu čaká 25 000 vojakov. Ide o osud dvoch najlepších slovenských divízií. Ja som ich veliteľ. Ja musím k nim. Major Dobrodka z tankovej jednotky z Čeverného. Hlásim príchod 330 vojakov a poddôstojníkov s 13 tankami a ďalšou bojovou technikou. Major Polk, hlásim príchod. 23 dôstojníkov a vojakov z veliteľského zboru 1. divízie. Poručík Hrivnák, hlásim príchod delostreleckej batérie z Vranova. Rotný Tomášek, hlásim príchod roty vojenskej pracovnej jednotky zo Zamutova. Vitajte medzi nami. Ďakujeme. Ďakujeme. Vítajte, Klašenci, na Здравствуйте, ребята. Vojaci, vítam vás v partizánskom zväzku Čapáje. Z dvoch východoslovenských divízií ste zostali iba vy, aby ste bojovali o ich česť. Zachovali ste sa ako skutoční vlastenci. Plukovník Talský odletel k Rusom. Čo im tam bude platné? Pán generál, sme na mieste. Ja to hneď otočím a idem ďalej.
Poďme, chlapci, zoraďme sa. Pekne trojstup. No pohyb, zoraďme sa. Ukonči zábavu, Poďme, áno. Rýchlo. Tu ešte jeden chýba. Rýchlo, pohyb, pohyb. Miro, zober si ich na povel. Pomoc nepotrebuješ? Somár. Julia, otvorte. Viem, že ste doma. Čo si japeš, otca tvojho? Nevidíš, že slečna tu má návštevu? Julia! A tiahni, lebo tu dušu vypustíš. A ja som si myslel, že ste čistá. Ale vy... Viete, čo ste, Julia? Nie. Prisahám. Prisahám, že sa ma ani nedotkol. Prosím. Dve východoslovenské divízie už prakticky neexistujú. Nemci sa nemilosrdne derú na stredné Slovensko, aby udusili povstanie. Priatelia, za žiadnu cenu ich tam nesmieme pustiť. Preto prvou našou úlohou je vyradiť z prevádzky železničný úzol Kysak-Obišovce. To je úloha pre teba a pre tvoj oddiel. Priatelia, budeme sa brániť na život a na smrť. Tanky! Tanky! Za nimi idú pešiaci! Je ich ako mravcov! Ktorým smerom útočia? Sem! Na oblík! Spojka oddielu Ščors. Hlásim, že trať na úseku Kysak-Obišovce už ďalej neudržíme. Veliteľ oddielu žiada o súhlas k ústupu. A tanky? Što s tankami? 4 nám zničili a 3 ostali bez nafty. Ako dlho ste ešte schopní brániť úsek Kysak-Obišovce? Neviem. Možno hodinu, 2. Nemci nasadili tanky. Oddiel čaká už len na súhlas k ústupu. Flažís! Povedz Hodulovi, dokiaľ môžete brániť, bráňte! Ustúpiť môžete iba pred smrťou, tomu povedz. Náčelník, chlapi sú na smrť vyčerpaní. Tomu povedz! Na oblíku zostať nemôžeme. Bol by to náš hrob. Musíme sa nepozorovane presunúť na Ondavskú vrchovinu. Я согласен с вами. У нас много раненых. За 5 дней очень тяжелых боев мы израсходовали почти все патроны. Ak presun, tak na stredné Slovensko. Tam sa pridáme k povstaleckej armáde. Nie sme schopní presunu na stredné Slovensko. Museli by sme sa tam prebojovať. Na to nemáme síl ani bojových prostriedkov. Наше место здесь, в тылу врага. Не забывайте, что мы передовой отряд советской армии. Náš oddiel Ščors stále ešte drží Nemcov pri Kysaku.
Na stredné Slovensko je cesta voľná. Neverím, že sa dostaneme z obklúčenia. Nemci oblík totálne obklúčili. Tak čo vlastne chcete? Zomrieť na oblíku? Či na dlhom pochode na stredné Slovensko? Prepáčte. Hlásim príchod oddielu Ščors. Kysak sme dlhšie neudržali. Ustúpili sme pred smrťou. 42 mŕtvych. Veľa ranených. Z celého srdca vám ďakujem. Hrdinsky ste držali nepriateľské vojská pred bránou na stredné Slovensko. Vďaka vám, chlapci. Vďaka. Вы много сделали. За все вам большое спасибо. Вы герои. Родина никогда не забудет своих сынов, отдавших жизнь за победу. Кисак пал. Этим все решено. Мы должны перейти в Андавские горы. Plukovník Talský. Пожалуйста, садитесь. Prichádzam z rozkazu maršála Koneva. Váš návrat na Slovensko nie je nám celkom jasný. Mám zoskupiť a prevziať velenie nad rozprchnutými jednotkami oboch východoslovenských divízií. A máte informácie o počte týchto vojakov? Nie. Vaše divízie už neexistujú. Nemci ich odzbrojili, pán plukovník. Mnohí sú už v zajateckých táboroch v Nemecku alebo v dobyčiakoch na ceste tam. Premeškali ste svoj čas, pán plukovník. Mali ste sa postaviť proti fašistom a otvoriť cestu cez Karpaty Červenej armáde. Boli to dni plné nejasností. Nerozhodnosti. To potom znamená, že moje poslanie je vlastne беспредметное. Если хотите остаться в партизанском объединении, то мы из наших бригад выделим всех словацких солдат. Vynasnažím sa urobiť všetko, čo sa ešte dá. Matej. Matej, počuješ ma? Je v bezvedomí. Veľa krvi stratil. Náčelník, treba niečo robiť. Aj ostatní ranení sú na tom veľmi zlé.
Tí, čo nám do večera nevykrvácajú, tak nám cez noc pomrznú na nosidlách. Tak rob čo? Prečo nič nerobíš? A čím? Do pol fľašky jódu a jeden špinavý obves. To je všetko, čo mi ešte zostalo. Tak čo nám potom zostáva? Iba ich niesť. Živých alebo mŕtvych. Náčelník, daj súhlas. Vzadu sa ešte 2-3 kone, naložíme na ne ranených a odvezieme ich do najbližšej dediny. To je vylúčené. Padnete do rúk fašistom. A to by bol koniec pre nás, pre všetkých. Nedostanú nás. Ja viem, keby sme sa s nimi stretli, že musíme padnúť, ale nič sa nedozvedia. Prisám ti, náčelník. Aby vás tma nezastihla, Vore. Budeme žiť, náčelník. Nedostanú nás. Slovenské mamičky, pekných synkov máte. Vychovali ste ich, že nič nebudete. Oddych! Preboha. Tak teda oddych. Na pol hodiny. Nevládzeme. Nemožno ísť tak rýchlo. Ľudia už nevládzu, nevydržia to. Nemôžeme sa vliecť. Musíme predísť hlad, pochop to. Ľudia už melú z posledného. A začínajú strácať vieru, že dojdeme. To nesmieme dopustiť. Lebo bez nádeje zahynieme. Neboj sa, dôjdeme. Pozri sa. Tam za tým kopcom. Za tou horou už musí byť front. Povedz ľuďom, že ich prosím, aby ešte vydržali. A zo zásob už nič nemáme. Všetci sme hladní. Števo! To je všetko, náčelník. Kryštáľový cukor. Nič iné. Aspoň trochu do čaju. Z jehličia. Ešte. To je posledný. Do čaju. Chlapi, nebláznite. Choď, náčelník ťa volá. Nie! Dzugoš! Nie! Nie! Dzugoš! Nie, to
To je môj koník. Nie, ja som si ho z domu priviedol. Nie, nie. Dzugoš, nie. Aj ty z neho budeš žrať. Ovedo! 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 Dzugoš! Kto ti dal súhlas, Dzugoš? Kto? Ľudia padajú od hladu. Ale kto ti dovolil strieľať? Mal by som 100 chutí postaviť ťa pred partizánsky súd. Aj pre tie tvoje výlety do dediny. Veliteľ diverznej jednotky svojvoľne opúšťa brigádu kvôli babe. Náčelník nesúd tak. Sám dobre vieš, že to tak nebolo. Že som tam nechodil len tak. Ty to vieš. Vrátil sa. Kto sa vrátil? Nerozumiem vám. Franz, môj snúbenec. Poručík nemeckej armády. Nenávidím ho. Mali by ste sa tešiť, že sa vrátil, nie? Nenávidím ho. Na smrť ho nenávidím. A ešte niečo vám poviem. Je tam s ním veľa dôstojníkov. Aj generál. Kde? Vravte, Julia. Kde? V horárni nad dedinou. Bola som tam za ním. Chcela som od neho vedieť. Ale to vám porozprávam inokedy. Nechcete to vedieť teraz. Prosím vás. Prosím vás, nechcete. Hrozne ma tam ponížil. Čo ťa to napadlo? Prečo si prišla, Hergot? Musela som prísť, Franz. Chcem vedieť. Naše dieťa. Teraz není čas na decko. Poď domov, poď. No poď. Franz. Pozri, zajtra začíname veľkú ofenzívu proti partizánom. Za 2-3 dní ich zlikvidujeme, potom prídem k vám. Dobre? Ale čo mi dvaja, Franz? Povedz, čo bude s nami? Budeme piť. Šampanské. Omšové. Na naše víťazstvo. Franz, chcem počuť, čo bude s našim dieťaťom. Si blázen, Julia. Hovoríš len decko, decko. Čo ja vím? A prečo naše decko? Snad tvoje, ne? Aj tvoje. Budeš predsa jeho otcom. Víš, čo hovoril Balzac? Že len mať je istá. Otec vôbec ne. To si nemal, Franz. Nemal. Nech ti Boh odpustí, čo si povedal. Znenávidela som ho. Eine reizende Slowakin. Gratuliere, Herr Leutnant. Das nenne ich einen Fang. A ešte to mi povedal, že začnú proti partizánom, proti vám, veľkú ofenzívu. Kedy začnú? Julia, vravte, kedy začnú? Zajtra.
nebudú mať čas, Julia. Vyhrážal sa, že vás likvidujú. Postrieľajú všetkých. Aj dedinčanov. Nikoho nebudú ľutovať. Nikoho. Zaprisahám vás, že nebudú mať čas, Julia. To bude ich posledná noc. Za všetky zverstvá, čo porobili. Za všetky vypálené dediny. Wo ist General? Nebenan. Ruky hore, Generál! Ein General ergibt sich nicht. Za to ma chceš trestať. Za to všetko, čo som urobil. Prosím ťa, aspoň čuš. Aspoň trochu teplého jedla bude. Posledná večera na tejto strane. Kriste, pane. Julia! Julia! Je to možné? Čo vy tu? Hľadám vás. Už tretí deň. Zbláznili ste sa. Príď sem do najhoršieho. Ste celá premrznutá. Nie, nechoďte. Nenechávajte ma tu samú. Prosím vás. Poďte sa zohriať. Budete? Áno. Ďakujem. Front už bude niekde celkom blízko. Ani sa nenazdáme a budeme tam za vrškami. A tam sú naši. Neutekám k ním. Utekám pred fašistami. Vy pred fašistami? Áno. Ale prečo? Veď som vás prosila. Tak som vás prosila, aby ste nad Francom nemali zľutovanie. Z horárne nevyšla ani noha. Ty žiješ, Franc? Mal som šťastie, Julia. Už po druhý raz tejto preklatej zemi. Ale nikomu nič nedarujem. Vtedy som prekliala seba samu. Ako som len mohla s takým človekom. Los, beeilt euch, Bewegung. Zack, zack, ein bisschen Beeilung. Los, hoch Aber hier. schnell, komm, weiter hier, los, fort. Bewegt euch. Raus hier, beeilt euch, seht zu. Schnell, schnell, einsteigen, zack, aber schnell. Bewegung. Bewegt euch ein bisschen, los, los, zack, zack, rein, jetzt beeilt euch. Los, rein. A vtedy som už vedela, že neodíde. Že živý odtiaľ to nesmie odísť. Hrozne ma ponížil. Potupil. Čo ťa to napadlo? Prečo si prišla, Hergot? Franc, chcem od teba počuť, čo bude s našim dieťaťom. Si blázený, Julia. Hovoríš len decko, decko. Čo ja vím? Naše decko? Snad tvoje, ne? Aj tvoje. Budeš predsa jeho otcom. Prečo ja? Víš, čo hovoril Balzac? Že len máti je istá. Otec vôbec ne. To si nemal, Franc.
Nemal. Nech ti Boh odpustí, čo si povedal. Ja som ho tam... Ja som ho... Klamete. To nie je pravda. Zabila som ho. Otca svojho dieťaťa som zabila. Julia. Kto vám je dal? Ten vojak, čo bol u mňa. Ну что, Валентина, что-нибудь есть? Нет? Нет. Просыпайся. Вставай. Pôjdeme, zobuďte ich. Aké si podozrivé ticho. Слава Богу, что ночь была спокойной. Значит, они потеряли нас из вида. Bodaj by si mal pravdu. Ak nás objavili, môžu každú chvíľu zaútočiť. Chodte všetci ku svojim oddielom. Chlapi, do hory! Ложись! Sáša! Sáša, hovís! Sáša! Sáša. Počuješ ma? Sášenka. Sáša. Chlapci, pomôžte. Strelcov je... Быстро уходите отсюда. Вы слышали приказ командира? Ребята, уходите отсюда. Partizáni. Pochodom. Pochod. Chlapi, choďte preč. Nemci môžu zaútočiť každú chvíľu. Командир, возьми мой автомат. Он уже мне не понадобится. Оставь мне свой револьвер. Прошу тебя. To nesmieš. To nesmieš odmietnúť. Мартин, оставь мне револьвер. Саша. Саша мой. Хоть. А не лучше.
Synak môj, veliteľ, nik mi nechce povedať, kde je môj Joško. Joško Jurkanin. Nestrachujte sa, mamka. Tomu je dobré. Ďakujem ti, synak. Ty jediný si mi dal nádej. Za tým druhým kopcom je už front. Medzi Borovom a Haburou. Nemecká obrana je tam veľmi pevná. To znamená, že ak na ten druhý vrch dôjdeme, môžeme vyraziť do útoku. Время и направление атаки мы должны сообщить командованию Первого Украинского фронта. Иначе нас будут считать за немцев. Valentína, oznám, že o 7 hodine medzi Borovom a Haburou prelomíme front. Я не могу наладить связь, никто не отвечает. Tak to skús na náhradnej a v otvorenej reči. Нельзя открытым текстом, могут перехватить. Teraz už na tom vôbec nezáleží, Valentína. Váňa, hlas. O 7 hodine vyrážame do útoku. Jasné. Я великан. Я великан. Всем радиостанциям Красной Армии на север от Карпат. Сообщите срочно командованию Первого Украинского фронта, что объединение Чапаев начинает атаку. Объединение Чапаев начинает атаку. Как меня поняли? Прием! Никто не отвечает. Они не приняли нашу радиограмму. Tak vyrazíme. Čapájevovci vpred! Za slobodu! Synak môj.
Veliteľ, synak môj, sľúbil si mi predsa. Mali sme sa stretnúť s mojím Jožkom. Ty i ja. Všetci. Slúbil si mi.